Milé sestry, milí bratia, vážení priatelia, milí hostia, dovolte, aby som vás aj čo najsrdečnejšie pozdravil. Tešili sme sa opäť medzi vás po dlhšej dobe a je to taká Božia milosť a prednosť, že môžem s vami otvárať Božie slovo. Chcem vám otvoriť aj svoje srdce a mysel a tak nejak ako uvažovať spolu s vami nad Božím slovom práve v kontexte toho, o čom uvažujem v poslednej dobe, ako ma Pán Boh oslovuje, akým spôsobom dochádzam k určitým záverom. Text, ktorý sme čítali, je kde napísaný? Zjavenie Jána. Je to jedno z asi z najkrajších miest, ktoré chcete počuť, nie? Najstrašnejšia výstraha, aká v celej Biblii je. Nikde nenájdete takú koncentráciu hrôzy a desu ako v posolstve tretieho anjela. Ako keby to jeho posolstvo bolo posolstvo plné strachu, strašenia, výstrach, varovania. No a ono je to súčasť celého trojanielského posolstva. A trojanielské posolstvo je posolstvo, ktoré je typické a dominantné posolstvo pre koho? Pre cirkev adventistov. Takže by sme mali byť tí, ktorí radi hlásajú posolstvo tretieho anjela. Je to tak? Je to prvé, čo poviete, keď prijete na návštevu, tak otvoríte posolstvo tretieho anjela. Ak sa niekto bude kláňať čelnej obrazu, príjme znamenie na svoje čelo, na ruku, bude piť z hnevu vína, hnevu Božieho nemiešaného, ktoré je naliate v pohare o hnevu, bude sa mučiť v ohni a v síre pred svätými anjelmi, pred baránkom a dym ich mučenia bude vystupovať na veky vekov. Nebudú mať odpočinku ani vo dne, ani v noci. Tí, ktorí sa kláňajú šelmej obrazu. A jestli niekto príjme znamenie jména. Je to posolstvo, ktoré máme prinášať tomuto svetu? Áno? Veríte tomu? Stále? Dobre. A veríte tomu, že to máme dnes prinášať posolstvo tohoto tretieho anjela? Dnes? Alebo ešte nie dnes? Každý deň. Každý deň? Komu? Tí, čo sú pri kráve. Dobre, takže trošičku sa hlbšie zamyslíme nad tým, dobre? Nad posolstvom, trojanielským posolstvom. Áno, my sme nositelia trojanielského posolstva. Posolstva prvého, druhého a tretieho anjela. A z histórie vieme, že tieto posolstva boli hlásané od roku 1844. Bolo hlásané posolstvo prvého anjela, bolo hlásané aj dokonca posolstvo druhého anjela a bolo hlásané, alebo začalo byť hlásané, ešte nebolo v plnej miere hlásané toto posolstvo tretieho anjela, ale malo svoje začiatky, ktoré potom boli stiahnuté, alebo nebolo celkom hlásané. Keď sestra Hajtová popisuje bližšie tento kontext, tak hovorí: Potom som videla tretieho anjela. Teda mala možnosť vidieť tretieho anjela, ktorý hlása toto posolstvo už naplno. Môj sprevádzajúci anjel mi povedal, jeho dielo je hrozné, jeho poslanie je strašlivé. Je to anjel, ktorý oddeluje pšenicu od kúkolu a pšenicu zväzuje a zapečaťuje pre nebeskú obilnicu. Tieto veci by mali zamestnávať celú našu myseľ a všetku pozornosť, píše sestra Hajtová. Prečo kladie dôraz na to, že by sme o tom mali uvažovať? Mali by zamestnávať našu myseľ, našu pozornosť? Prečo chce, aby to dielo, to hrozné, strašné dielo, ktoré ten anjel bude robiť, zamestnávalo našu myseľ? Máme tomu rozumieť? Máme tomu. A kto iný, ak nie my, ktorým bolo toto posolstvo zverené?
by sme mali tomu rozumieť. Áno, prichádza na tento svet veľmi náročná doba. Veľmi ťažká doba, rozhodujúca kríza. A my to tak nejak vnímame a cítime, že stojíme na prahu týchto udalostí. Tento svet to vníma. Dokonca na Boží ľud prichádza kríza, prichádza ťažká doba. Sestra Etová to popisuje slovami. Na ľud Boží prichádza doba súženia. Ale toto nemáme ľuďom stále pripomínať a strašiť ich, že doba súženia je už na blízku. Medzi Božím ľudom má prebiehať triebenie, ale toto není prítomná pravda, ktorá sa má prinášať do cirkvi. Prvý zväzok, svedectvo Selecto Message, 180. Toto není prítomná pravda. Hovorí jasne, prichádza doba súženia, ale nemáme ľudí strašiť. Nemáme im to stále pripomínať, že to je už na blízku. Medzi Božím ľuďom má prebiehať triebenie, ale toto nie je prítomná pravda, ktorá má byť prinašaná do cirkvi. Tak čo je tou prítomnou pravdou, keď nie je toto? By to malo zamestnávať celú našu myseľ, mali by sme tomu rozumieť. Trochu svetla dáva iný citát do toho, kde hovorí: udalosti spojené s ukončením doby milosti a s prípravou na dobu súženia sú jasne predstavené. Mnoho ľudí však týmto dôležitým pravdám nerozumie, ako by ich Pán nikdy nezjavil. Veľký spor vekov, strana 594. Udalosti spojené s ukončením doby milosti a s prípravou na dobu súženia sú jasne predstavené. Je zarážajúce, ako málo adventistov rozumie chronológii posledných udalostí, ako keby nám neboli zjavené. Ona hovorí, že mnohí nerozumejú, ako keby nám to Pán nebol zjavil. Chronológiu posledných udalostí. A vzhľadom na to, že mnohí nerozumejú chronológii posledných udalostí, tak dochádza k určitému chaosu, k určitému zmetku. Ak my sme tí, ktorí prinášajú posolstvo, trojanielské posolstvo tomuto svetu, ak už bolo zjavené alebo hlásané žijúcimi ľuďmi, ktorí boli tým angelosom, tým poslom, prvé anielské posolstvo, dokonca bolo druhé a začalo byť aj tretie, ktoré bolo potom ukončené, pretože sestra Vajtová hovorí, že to znamenie šelmy, ktoré už sa v určitom období veľmi jasne rysovalo, pretože Senát Spojených štátov amerických už bol pripravený schváliť nedeľný zákon. Áno? Až prišiel tam náš brat jeden, ktorého povolali, Jones, a bojoval o náboženskú slobodu, vysvetloval a oni, ten predkladateľ, to stiahol. Došlo k tomu, že sa to utlmilo, akoby prestalo byť aktuálne, pretože znamenie šelmy, to, ktoré začalo byť zvestované, prestalo byť vlastne znamením vtedy. A sestra aj to hovorí. Znamenie šelmy je presne to, čo bolo zvestované. Ešte nerozumieme všetkému, čo súvisí s touto otázkou. A neporozumieme tomu, dokiaľ sa zvýtok nerozvinie úplne. Kedy sa ten zvýtok rozvinie úplne? Generácia, ktorá žila, ktorá zvestovala prvé anielské posolstvo, druhé anielské, ktorá bola na hrane toho tretieho anielského posolstva, táto generácia vymrela. Z tej generácie tu nikto nie je živý. Nikto z generácie adventistov, ktorí vtedy žili a boli pripravení a hlásali, to už nežije. Dokonca aj situácia vo svete sa radikálne zmenila od tých 80. rokov tohto storočia. Ona píše ďalej a hovorí: ohľadne týchto vecí mi bolo hodne ukázané, ale ja viem, že vám môžem predstaviť len pár myšlienok. Bežte sami k Bohu a modlite sa o osvietenie, aby ste poznali, čo je pravda. Aby ste, keď sa prejavia zázraky, ktoré bude konať satanová moc,
A nepriateľ príde ako aniel svetla, mohli rozlíšiť medzi pravým dielom Božím a napodobňujúcim dielom moci temnoty. Ona vedela, že prichádza na Boží ľud kríza. Kríza v pochopení a porozumení týchto udalostí. V tom texte sa hovorí, veľmi jasne sa hovorí, a keď to čítate, by ste mali tomu rozumieť, ak sa niekto bude kľaňať šelme a jej obrazu a príjme znamenie na svoje čelo alebo na svoju ruku. Je dnes doba, kedy ľudia príjmajú znamenie na svoje čelo alebo na svoju ruku? Áno? Podľa čoho by ste usudzovali, že áno? No, ale sestra Jeta hovorí, že nie sme v tme, aby sme tomu nerozumeli. Hej, nie sme v tme, aby sme tomu nerozumeli. A ona veľmi jasne píše, že nedeľa sa stane znamením šelmy, keď bude vynúcovaná štátnou mocou, keď Senát Spojených štátov amerických a následne potom ostatné štáty sveta to príjmu. Ako pre koho? Neskoro bude, ale ako pre koho? Dnes ešte jednoznačne nemôžeme tvrdiť, že by Senát Spojených štátov amerických schválil nedeľný zákon. Dnes, to je druhá vec, že ho môžu mať pripravený. Hej, dnes sa pripravuje situácia, to je iné. My sa dnes môžeme stotožniť a zjednotiť v tom, že tento svet pomaličky speje k tomu, že pripravuje kroky na to, aby nebol problém prijať nedeľný zákon. To môžeme vidieť. Môžeme to vidieť v rôznych nariadeniach, aby sa v nedeľu mohli predavačky venovať rodine a ja neviem, všelijaké zdôvodnenia. Ale toto všetko ešte stále je len jakási príprava na to, aby raz k tomu došlo. Ale dnes nemôžeme tvrdiť, že nedeľný zákon funguje. Môžeme sa stotožniť v tom, že sa pomaly krok za krokom to pripravuje. Sestra Vajtová jasne píše, že až sa stane tento výnos reálny, až nedeľa bude vynúcovaná nábožensko-politickou inštitúciou plus ostatnými krajinami, teda vládami sveta, vtedy sa stane nedeľa znamením. A vtedy sa ukáže, kto je pripravený a kto nie je pripravený. Dnes jednoznačne nemôžeme povedať, že by dneska sa niekto kláňal šelme a jej obrazu, pretože ani obraz šelmy ešte vytvorený nebol. To, že sa to pripravuje, to je pravda. Otázka je, ako sa na toto môžeme pripraviť a ako na toto môžeme pripraviť tento svet. Keď prichádza tretí aniel, tak už odznel druhý aniel. Tretí sa pridáva k hlasu druhého aniela. A druhý sa pridal k hlasu prvého aniela. A tak spolu vytvárajú trojzvuk, ktorý my nazývame trojanielské posolstvo. Ale má to svoje chronologické poradie. Podľa ducha prorockého vieme, že to bude nasledovať rýchlo jedno za druhým. A v tom okamžiku, kedy bude toto zvestované svetu, v podstate ľudia už budú rozhodnutí. Už sa len ukáže, kto na ktorej strane je, kto akú má silu niečo spraviť a niečo nespraviť. Keď sa pozrieme trochu bližšie do kontextu, tak zistíme, že aniel letiaci prostriedkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú na zemi, každému národu, pokoleniu, jazyku i ľudu. Kto je tým anielom letiacim prostriedkom neba? Na ktorého je uprená pozornosť celého sveta, celý svet,
Každý národ, každé pokolenie, každý jazyk, všetok ľud, štvorka, zjavenie je číslo úplnosti. Celý svet pozerá na toho aniela letiaceho prostriedkom neba. Prostriedok neba v tomto kontexte ukazuje, že je tak viditeľný, že všetci o ňom hovoria, všetci ho vidia, všetci ho sledujú. Není to možné nevidieť. Kto je ten aniel, ktorý bude takto zviditeľnený, ktorý bude prinášať večné evanjelium všetkým celému svetu a celý svet o tom bude hovoriť? Kto to je ten angelos posol? Ľudia. Ktorí ľudia? Sme to my? Sme to my? Máte takú istotu, že sme to my, že všetci ľudia vedia, kto sú to adventisti, o nás hovoria, sledujú nás, proste každý vie, aké je naše posolstvo, s nadšením očakáva evanjelium, ktoré hlásame. Sme my tým anielom? Letiacím prostriedkom neba? Ste o tom presvedčení? Spýtajte sa susedov, vašich susedov. Kto sú to adventisti 7. dňa? Tak vám niečo povedia. Sme to my skutočne, aniel, alebo chceme to byť my? Alebo veríme stále, že ešte chceme byť tým anielom letiacím prostriedkom neba? To, že v určitom období celý svet vtedajší akoby sa sústredenie pozeral na to, pretože pán mal prísť a boli všetci vystrašení, že naozaj 1844 je koniec sveta a príde. To je pravda. Ale dnes, ja neverím tomu, že ste presvedčení, že všetci pozerajú na nás, všetci proste sledujú. Aniel, letiaci prostriedkom neba. Jan hovorí, že videl. On videl budúcnosť, on videl, že sa toto odohrá. Proste, myslíte si, že už zjavenie 14. kapitola je kapitola, ktorú v súčasnosti my prežívame? Ste o tom presvedčení? Alebo chceme, aby sme to boli my. Keď idete do 13. kapitoly z chronologického hľadiska, áno, tak 13. kapitola jasne rozdeľuje svet na dve šelmy. Šelma zo zeme a šelma z mora. Kde je už jasne daná pozícia jak rímskokatolíckej cirkvi, tak odpadlého protestantizmu. Naprosto jasne. A čo je ešte ako väčší vrchol je to, že tam môžete čítať aj o to finále, pretože tam už je jasne povedané, že tá druhá šelma pôsobí to, aby všetkými malým, bohatým, chudobným, slobodným sluhom bolo znamenie dané na ich pravú ruku alebo na ich čelo, aby nikto nemohol kúpiť ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy alebo počet jej mena. To znamená, že v tej dobe už bude veľmi jasne definované znamenie šelmy. Jasné? Šelma bude nútiť, aby všetci prijali jej znamenie. Myslíte si, že už sme tam? Je to pred nami, ale tam ešte nie sme. Ano? Aby sme mohli toto definovať. Sestra je to a veľmi jasne o tom píše. A o tom veľmi jasne hovorí. To znamená, že tu ešte nie sme. Keď ešte nie sme ani v 13. kapitole, tak musíme ísť trochu bližšie. Kde sme? Áno, 12. kapitola, 17. verš. To je naša doba, to je súčasnosť, kde sa momentálne nachádzame. A drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať s ostatnými z jej semena, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. My žijeme v epicentre tohoto boja, tohoto zápasu, kedy diabol sústreduje všetku pozornosť, aby išiel a bojoval s ostatkami. S tými, ktorí, tie ostatky, ktoré charakterizujú dva znaky. Ktoré dva znaky charakterizujú? Vernosť Božím prikázaniam, to znamená, že keďže je to znamenie, určité znamenie toho ostatku, tak ostatní to nerobia. Ich to diferencuje od ostatných ľudí, oddeluje ich to, rozdeluje. To znamená, že majú niečo, čo tí ostatní nemajú. Vernosť 10. Božím prikázaniam. To je niečo, čo ten ostatok tu má. A druhá vec je, majú svedectvo Ježiša Krista. A zjavenie 19.10, čo hovorí? Čo je svedectvom Ježiša Krista? Duch proroctva. Teda je tu určitý ostatok,
určitá cirkev, určité spoločenstvo, ktoré sa je vystavené útoku diabla, lebo diabol chce, áno, ísť bojovať, teda nie, že chce, on aj bojuje proti tým ostatkom, ktoré sú takto charakterizované. Sú verné 10 Božím prikázaniam a majú svedectvo Ježiša Krista. Sú nositelia ducha prorockého. To sme my. Tuto sa môžeme nájsť. A môžeme vnímať aj ten tlak a útok zo strany diabla, ktorý pôsobí. To môžeme. A ten útok, ako ste konštatovali v sobotnej škole, je stále väčší a väčší. To cítime na vlastných rodinách, na našej cirkvi, na zboroch, kdekoľvek. V spoločnosti je to tu. My žijeme v epicentre tohoto zápasu, tohoto boja. To, čo je pred nami, to, na čo sa máme pripraviť a čo príde, je to, čo ona hovorí, čo Jan hovorí. Videl som iného anjela letiaceho prostriedkom neba. Teda prichádzame do doby, ktorá veľmi jasne ukáže, kto ako sa pripravil v tej dobe spánku, dobe Laodicei. Pretože tomuto predchádza skúsenosť cirkvi ostatkov, cirkvi záverečnej, finálnej cirkvi. V zjavení 3. kapitole máte všetkých 7 cirkví. Ktorá je posledná? Laodicea. Laodicea je cirkev, ktorá zažije dobu trojanielského posolstva, toho finálneho, toho tesne pred ukončením doby milosti, pred príchodom pána Ježíša. Laodicejská cirkev to zažije. A keď idete do posolstva Laodicejskej cirkvi do 3. kapitoly, tak čo sa tam dočítate? Čo tam pán Ježiš hovorí vlastne? Akú charakteristiku dáva našej cirkvi? My všetci veríme, že je to cirkev žijúca od roku 1844 do druhého príchodu pána Ježiša. Kedy už viacej prorockého času nebude. To je posledná etapa. A pre túto cirkev, ktorú pán vidí takmer v zúfalom, beznádejnom stave, pretože to je cirkev, ktorá spí a ktorá ani nevie, že nevie. Tak je nejaké posolstvo pre túto cirkev? Kľúčové posolstvo, ktoré ju má pripraviť. A keď to spojíme s trojanielským posolstvom, tak verný ostatok, alebo ten posol, angelos, ktorého pán pošle, je ten, ktorý prijal posolstvo laodicejské. Tú radu, ktorú dal pán Laodicei. On ju prijal, on ju prežil a preto sa mohol stať tým nositeľom toho záverečného posolstva. Aká je tá rada Laodicei? Čo tam radí? Pán neprikazuje, nikomu nerozkazuje, len radí. A keďže môžeme sa stotožniť s Laodiceou, tak pán nám dáva konkrétnu radu. Konkrétne radí. Radím ti, kúp si odo mňa. Áno? Kúp si. A on v podstate chce, aby sme uzavreli s ním taký obchod, biznis. My dáme, on dá. Je možné s pánom Bohom robiť obchod? Je? Tak prečo by nám radil kúp si? Radi kúp si. Radím ti, kúp si odo mňa. Ja ti chcem niečo predať za niečo. Kúp si. Alebo myslíte, že kupovanie je aj iná forma, než niečo za niečo? Bartrovi, ale aj to je obchod. To je kúp si. Kúp si niečo proste. Áno, pán nám chce predať, pretože len on je majiteľ zlata, ktoré chce predať. On je majiteľ bieleho rúcha a on je majiteľ kolíria. A on nám to chce predať. On nám to chce, ponúka nám to, radím ti, kúp si. A my sme majitelia čoho? Čomu my môžeme dať za to? Čo vlastníme? Ako? Hej. Teda, áno, to súvisí s tou biedou, s mizériou, ktorá v nás je. Čomu my môžeme dať nič, než len skazené srdce, pobabraný život? Čo inému môžeme dať? Máte nejaké väčšie bohatstvo, o ktoré by pán stál? Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. No. Hriech mu môžem dať. Ako? Hriech. Veď to je to. Baránok sníma môj hriech. Áno, to presne tak. To znamená, že na čo my môžeme byť hrdí v úvodzovkách je naša bieda. Náš hriech, naše skazené hriešne ja.
Áno? Je možné, aby Pán Boh o to stál? Aby stál o náš zbabraný život? O takéto naše zásluhy? Je možné, že o to stojí? No je. Preto zomrel. A to je vlastne podstata večného evanjelia. Je tak? To je jadro večného evanjelia. Tento výmenný obchod, tento biznis medzi nami a Pánom Bohom. A že sa človek sa dozvedá, že Pán Boh mi chce dať to najcennejšie, čo má, a chce odo mňa všetky moje špinavosti, biedu, mizériu, proste tú ničotnosť, ktorá vo mne, proste chce, daj mi to špinavé rúcho. Ohyzdné rúcho, ktoré máš. To, čo si si utkal za toho svojho biedného života. To mi daj. A ja ti za to niečo dám. Ako tomuto obchodu hovoríme? Pozývame k tomuto obchodu ľudí? Voláme ich? No, mali by sme, lebo to je evangelizácia. Je to tak? Túžime potom, aby čo najviac ľudí spravilo takýto obchod s Pánom Ježišom. Aby naozaj v tom pokání mu odovzdali svoj život a od neho prijali zlato rúcho a kolírium. Aniel letiaci prostriedkom neba, o ktorom je tu reč, ktorého bude vidieť, na ktorého bude upriamený pohľad všetkých ľudí celého sveta. Ten aniel príde a osloví tento svet večným evanjelium. Bude zvestovať večné evanjelium obyvateľom tejto planéty. Čo myslíte, kto bude tým anielom, ktorý sústredí pozornosť celého sveta na seba? Kto to bude? Boží ľud. Boží ľud, ktorý bude veľmi jasne svedčiť o Pánovi Ježišovi svojim životom, svojim charakterom, svojou povahou, ale aj svojim posolstvom. A bude to práve v dobe, v období, kedy sa to bude na tomto svete schylovať už k totálnemu rozdeleniu. My žijeme v dobe, kedy tá polarizácia strašne rýchle prebieha. Strašne rýchle. Za nášho života, si pamätáte, zďaleka tak ľudia sa nepolarizovali. Ale o čo viac ideme do doby, kedy čierne je černejšie a biele je belšie. My sme sa naučili žiť v šedej zóne proste. Bolo to také nejaké všetko. Ale dnes do ktorejkoľvek oblasti sa len pozriete, sa polarizuje. Či je to oblasť mravná, ekologická, politická, čokoľvek proste. Áno. Buď tí ľudia viacej a viacej podliehajú vplyvu Ducha Svätého a vykazuje ho ovocie, alebo sa zatvrdzujú a vykazujú zločinecký charakter. A je jedno, či sú vo vláde, alebo kdekoľvek. Tá polarizácia prebieha. Ten aniel letiaci prostriedkom neba, ktorý mal večné evanjelium, aby ho zvestoval tým, ktorí bývajú, ktorí sú zahryznutí do zeme, hovoril, a teraz všimnite si, to posolstvo je, keď otvorí ústa, tak hovorí veľmi konkrétne. Prvé posolstvo hovorí, bojte sa Boha a dajte mu slávu. Teda nie, že chvejte sa od strachu pred Pánom Bohom. Ale majte úctu, bázeň voči nemu. Prečo? Prečo ho oslavujte? No lebo prišla hodina jeho súdu. Teda prichádza rozhodujúci okamžik, kedy sa každý človek musí zaradiť napravo alebo naľavo. A oni, tento aniel vedie k oslavovaniu Pána Boha svojim telom, svojou duchom, mysľou, celým svojim životom. Či jete, či pijete, či čokoľvek robíte, všetko robte na slávu Božiu. Na nich to je vidieť. Čokoľvek robia, oslavujú tým Pána Boha. A ich život jasne svedčí o tom, že sa každý človek musí zaradiť, rozhodnúť. Buď medzi konateľov dobra, alebo konateľov zla.
Aniel letiaci prostriedkom neba o tom bude jasne hovoriť. K nemu sa pridáva druhý hlas, druhý aniel, a my o tom vieme, to je to druhé anielské posolstvo, ktorý hovorí, padol Babylon. On hovorí v minulom čísle, Babylon už padol. A tým, že ho jasne identifikuje ten Babylon, že ho odhaluje, vyvoláva reakciu toho Babylona. Ťažkú reakciu. Prosím vás, existuje dnes Babylon v tom, tento, o ktorom je tu reč? No, poďme trochu hlbšie ešte do štúdia. Babylon, o ktorom je tu reč, je Babylon, ktorý je popisovaný v 17. a 18. kapitole. Je to chaos a zmetok, ktorý bude vytvorený v tom finále, kedy sa svet absolútne rozdelí. Rozdelí sa na tých, ktorí sú na Božej strane a na tých, ktorí sa postavili proti Pánu Bohu. Zjavenie 12. kapitola 17. verš sa úplne naplní, dá sa povedať. Drak sa rozhneval a odišiel bojovať. Tým, že odišiel bojovať, jasne vytlačí tú skupinu tých, ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú svedectvo Ježiša Krista. A proti ním sa ako keby postaví celý svet. Tá druhá strana. Tá druhá strana ale v tom závere vytvára spoločenstvo pod vládou draka, šelmy a falošného proroka, ten antibožská trojica. Ano? A vytvárajú ten finálny zmetok, chaos, Babel, Babylon. Zjavenie 17. kapitola nám len čiastočne naznačuje, ako asi k tomu dôjde tých 10 kráľov, jak sa dajú dohromady, jak to budú robiť. Sestra Lajtová k tomu píše, že tie veci nám budú zjavené, ten zvitok nám bude postupne rozvinutý, ale až v tom závere. Ano? Ale to už budeme stať bezprostredne pred ukončením doby milosti, kedy tieto udalosti sa budú finalizovať v takejto miere. To, čo je kľúčové pre nás, je to, že keď druhý aniel bude hovoriť padol Babylon, tak veľmi jasne bude ukazovať na hriechy Babylonu. Na hriechy Babylonu. Čo to spraví poukázanie na hriechy Babylonu? Pretože tam už bude evidentné aj znamenie šelmy, pripravované znamenie šelmy, nie len v tej fáze, ak to my dnes vidíme, že sa pripravuje. Ano? To druhý aniel už bude môcť veľmi jasne povedať aj to, že to znamenie šelmy bude veľmi konkrétne, pretože ten Babel, ten chaos, celý svet, to budú politické mocnosti, králi tohto sveta, ak sú napísané v zjavení, aj náboženské mocnosti, odpadlé cirkvi, proste vytvoria jeden veľký jasný celok, neviestka, Babylon, ktorý bude vyžadovať veľmi jasné pokyny, pretože na druhej strane im všetko bude medzi prstami unikať. A tu príde Boží ľud, ktorý povie, ale toto je chaos, toto je Babel, toto je zmetok. Toto je zlé. To, čo sa tu uzákonuje, to, čo sa tu prijíma. Keď toto nastane, tak druhý aniel hovorí, on už padol ten Babylon. Nehovorte, že toto máme robiť, že toto je Božie. Aj keď v tej dobe, jak sestra Lajtová píše, diabol bude prichádzať už skoro ako Pán Ježiš. Ano, a celý svet bude zvedený zázrakmi, ktoré sa budú diať. Ale bude tu Boží ľud, ktorý bude viac veriť tomu, čo je napísané, než tomu, čo kto bude vidieť, čo kto bude počuť. A to ostatní si budú ťukať na čelo. Čo vy ešte potrebujete, však vidíte, počujete. Ano, čo sa tam oháňate nejakou Bibliou? Proste to bude tak ťažká doba, že nebude môcť obstáť nikto, kto bude len úprimný. Kto nebude založený na napísané je. Ano? A preto ten druhý aniel, keď bude hovoriť padol, to znamená, že už bude jasne identifikovať, že tí v čele Babylonu sa už rozhodli. Že tam už není šanca. Ale viete, v čom bude problém? Že Babylon sa stane väzením. On uväzní obrovské množstvo Božieho ľudu. V Babylone bude uväznený Boží ľud. A preto zaznie hlas, vyjdite z neho môj ľud. Áno, opustite ho. Opustite. Kto ten hlas bude hovoriť? Čo myslíte?
Išli by tí ľudia, ktorí by boli takto väznení, ktorí by boli presvedčení, že vlastne boli v správnej cirkvi a správnych cirkvách, išli by do nejakej inej cirkvi? No, to je ono. To je ono. Oni výjdu len pod jednou podmienkou. Že budú nasledovať hlas baránka, že ich vyvedie odtiaľ Duch Boží. Že celoživotnú skúsenosť, ktorú mali s Duchom Svätým, s hlasom Ducha Svätého, oni jasne rozpoznajú v posolstve tohoto ostatku. Toto posolstvo bude pre nich tak silné a tak mocné a tak presvedčuje, že oni v ňom rozpoznajú hlas baránka a pôjdu kamkoľvek by šiel. No a tým pádom, a to už máme ale obdobie, chronologické obdobie, tesne pred ukončením doby milosti, pretože tam už sa vlastne o všetkom rozhoduje. Preto k tomu, a toto vyvolá nepriateľský postoj zo strany Babylonu, takže dochádza k vydaniu. Nedelný zákon je už definovaný možno tesne predtým. Áno? Druhý anjel už možno reaguje na ten nedelný zákon. Ale teraz dochádza k tomu, že áno, trest smrti. Prvé, áno, prenasledovanie. Aj keď si študujeme, ako bude, v akých fázach bude ten trest smrti, on má niekoľko etap. Ale teraz to vzbudí taký odpor, také nepriateľstvo, že bude vydaný to prvé nariadenie, prvý dekret. Áno. Reakcia na prvý dekret je jasný hlas tretieho anjela. Áno? Jasný hlas tretieho anjela. A to je to, čo sme čítali na začiatku. Proste tu už ten anjel letiaci prostriedkom neba, ktorý má večné evanjelium, ktorý ho zvestoval, hovorí aj tie najtvrdšie slova poslednej výstrahy Božiemu ľudu, ktorý je uväznený v Babylone. Pre Boží ľud v Babylone je to evanjelium. Je to najlepšia správa, pretože sa dozvedá, že už nemôžu tam kvôli rodičom, kvôli deťom, kvôli zamestnaniu, kvôli priateľstvám. Nemôžu tam zostať. Nemôžu mať naďalej taký laxný postoj proste. A musia sa rozhodnúť. Preto je to, jak sme čítali, hrozné, desivé a strašné posolstvo. Pretože ono rozdeľuje aj rodiny. Rozdeľuje priateľov. Tých, ktorí si nevedeli predstaviť, že jeden bez druhého by mohli žiť, musia sa rozhodnúť. A ten tretí anjel má toto posolstvo. Proste musíte odísť, aby ste nezobrali na tých jeho rán, nedostali z jeho rán. Takže áno, my vieme dnes, my sme proste iná cirkev nebude nositeľom tohto posolstva, než naša cirkev. Cirkev, takto. Cirkev, ako ju my poznáme dnes, áno, to dominantné v cirkvi je naše posolstvo. Není to inštitúcia ako taká. My sme ani nevznikli ako inštitúcia. My sme vznikli ako hnutie. Áno? A zrejme to dielo bude aj ako hnutie ukončené. Áno? Pretože v tom závere, ako nefandíme si, ale keď dôjde k výnosu trestu smrti tak ako, a celý svet sa spojí, tak to bude oveľa horšie ako v 50. rokoch, keď nám zobrali modlitebne a pozatvárali kazateľov. A nešlo o nič. Áno. To znamená, že to bude, zrejme to bude ďaleko, ďaleko prísnejšie ešte, ako to bolo za socializmu, na začiatku socializmu, kedy nám zobrali len budovy a kazateľov. Áno. Pretože tam dokonca my čítame ani kúpiť, ani predať. Jak dobre rozumieme. Čo to znamená? Trest smrti hladom proste. Tak zomrite od hladu, ak sa nepodáte. Áno. No a to aj moje deti majú zomrieť? To nemám ani chleba im kúpiť a mlieko. No áno. A teraz si zoberte, ak nebude na to pripravený, ak nebude jeho vzťah k Bohu taký, že chcem ísť na smrť, radšej ako sa poddať šelme, no tak sa podda šelme. Ako sa na toto môžu pripraviť? Mladí ľudia, rodiny, deti. Ako? No to je proste to, o čom píše sestra Ajtová, že to je doba, aká strašná, aká ešte nebola a bude. Preto pre túto dobu, áno, posolstvo dnes pre túto dobu, není posolstvo, aby sme strašili ľudí tým, čo príde. Aby sme sa pripravili. Preto posolstvo pre túto dobu je posolstvo dané Laodicei. Áno. To, že my o tom vieme,
je fajn, ale není to prítomná pravda. Prítomná pravda je zlato, biele rucho a kolírium. A kto nepríjme zlato, teda vieru prečistenú v ohni svojich skúšok, kto nezíska biele rucho Kristovho charakteru, kto si nevymení, nedovolí Pánu Bohu, aby vymenil jeho povahu, aby ho zbavil jeho ja, jeho ega, a kto sa nestane závislým na kolírium, na duchu svetom, aby videl svoj stav a aby videl potreby tohto sveta, tak ani nebude môcť vyznať svoj hriech, ani nebude si ho môcť priznať, keď nepríjme kolírium Ducha Svätého. Živá každodenná skúsenosť s Duchom Svätým, lebo len tí sú synovia Boží, čo sú vedení Duchom Svätým. Tí budú pripravení byť zapečatení. Lebo zapečatení ste Duchom Svätým ku dňu vykúpenia. Nijak inak. Posolstvo pre dnešnú dobu není to, aby sme strašili ľudí s tým, čo príde. Ale aby sme im ponúkli to, čo nám ponúka Pán Ježiš. Čo ponúka Laodicei? Zlato? Zlato, prosím vás, to je... Možná, že mnohí príjmu len zlato a už nebudú mať ďalej šancu žiť, že zomru. Tak ako Lotor na kríži. Spomínate na ňo. On prijal zlato, vieru. On ju prijal. Ale potom čo? Už nemohol dokázať. Nijak to nemohol dokázať svojím životom, že ju prijal, že uveril. Jedine tým, že povedal v poslednom výdychu: Pane, spomen si na mňa, keď prídeš. To bol jeho skutok viery, ktorým vyznal Pána. Áno? Bez akýchkoľvek zásluh. Prijal, uveril, mal zlato. To je to, čo chceme, aby aj dnes ľudia na prvom mieste prijali zlato. Ak príjmu zlato, tak nutne budú čerpať od Pána Ježiša aj jeho povahové vlastnosti, jeho charakter. Tak sa budú meniť na jeho obraz. To je to rucho Kristovej spravodlivosti, že sa nebudú spoliehať na žiadne vlastné zásluhy. Na žiadne skutky svoje, na nič. Len na Pána Ježiša. A následne určite príjmu aj... A bez Ducha Svätého, proste bez Ducha Svätého nemôžu prijať ani zlato a nemôžu prijať ani rúcho. Pretože Duch Svätý je ten, ktorý pripravuje srdcia na to, aby ten obchod vôbec mohol vzniknúť. Takže tragédiou dnešnej doby je to, viete, že ľudia nerozumejú. Za prvé, v cirkvi, máme problémy v cirkvi. Ľudia nerozumejú chronológii posledných udalostí. A mnohí dokážu využiť aj to, že ľudia sú neistí, čo sa týka ich spasenia. Pozerajú sa na seba a hovoria, no tak ako ja môžem byť spasený, veď takýto som, mizerný, biedný a napolúvanie hodný. Ale keď sa pozrú na Krista, tak musia povedať, není dôvod, aby som nebol spasený. Absolutne žiaden dôvod. Tam je dokonané moje spasenie. A teraz, na čo položíme dôraz? Ak položím dôraz, máš istotu spasenia? No pozri sa na seba, tak každý zneistí. A to sa dá zneužiť tým, že budem ľudí viesť do strachu. Aby mali strach o to, či budú spasení. A ponúknem im, čo všetko majú veriť, čo všetko majú robiť, ako majú učiť proste. Dám svoj návod, svoje vysvetlenie. Tragédia dnešnej doby. Žiaľ, že aj v našej cirkvi. To, čo je kľúčové pre nás dnes a bez akéhokoľvek vedľajšieho podtónu musíme povedať, že my musíme mať 100% istotu, čo sa týka nášho spasenia, čo sa týka nášho poslania a čo sa týka nášho poznania chronológie. Ak to nebude mať prorok, kto to bude mať, ak nie my? A potom, nejde tu len o nás. Tragédia adventnej cirkvi je, že sme príliš sebeckí a myslíme si, že všetko sa točí okolo nášho spasenia. A pritom Pán Boh tu má tento svet, kvôli ktorému nám dal všetky informácie. Dal nám posolstvo pre tento svet. Nie preto, aby sme my boli múdrejší, chytrejší, zdravší, krajší, ale preto,
aby sme to odovzdali tomuto svetu. To je úloha proroka. Pripraviť tento svet na to, čo prichádza. Tragédiou je, že nie, že nepripravujeme tento svet, ale často ani seba, lebo spíme, lebo Laodicea spí. Čo spraviť preto, aby sa Laodicea zobudila? Kto ju zobudí? Ak to nebude Duch Svätý, človek to nespraví. My žijeme v dobe, kedy sa o všetkom rozhoduje. V adventnom ľude sa o všetkom rozhoduje. V tomto svete ešte zatiaľ nie. Tam proste, aj keď tam dochádza k tomu, ale najviac sa rozhoduje o tom, pretože ten aniel, ktorý vyjde, to už bude vlastne 5 múdrých panien, bude tvoriť toho aniela. 5 múdrých panien bude ten aniel, ktorý bude volať ľudí z Babylona, aby vyšiel. Ale viete, čo sa stane s 5 bláznivými pannami? Nič. Nepridajú sa. Nebudú mať silu. Nebudú mať odkiaľ čerpať silu na to, aby sa odhodlali k trestu smrti. Nebude. Nebudú mať silu, aby spravili iné rozhodnutie než ich deti. Nebudú mať silu na to. V ľudských silách sa to nebude dať spraviť. Kedy mali tú silu získať? Kedy tých 5 múdrych panien získalo ten olej, keď spali? Áno. To znamená, že aj napriek tomu, že zaspali všetky, je možné, že niektoré boli pripravené. Ktoré? No tie, ktoré mali olej, ktoré mali každodenné skúsenosti s Duchom Svätým, ktoré dokázali rozlíšiť, že či ten hlas je hlas Ducha Svätého, alebo je to hlas diabla, ktorí každý deň trénovali ten duchovný sluch a vedeli povedať, čo mi dnes povedal Pán do mojho života. To neboli, všetky boli formálni kresťania, všetky formálne boli, navonok všetkých 10 bolo formálne dobrých. Mali všetko, Biblie čítali, modlili sa, Ducha prorockého študovali, chodili do zboru, všetko mali. V čom bol rozdiel? Žiť skúsenosť s Pánom, cez Ducha Svätého, citlivosť, vnímavosť, počuť jeho hlas, proste žiť s ním to vnútro. Áno. Áno, učenie, keby problém bol, problém není v učení. Keby bol problém v učení a keby učenie bolo to, čo nás pripraví, diabol by bol najlepšie pripravený. Nikto by nemal, áno, nikto nerozumie tomu tak, jak diabol, áno, pretože tento zažíva. Informácie nás nepripravia. Informácie sú úžasné. Je dobré, áno, preto nám ich Pán dal, ale to, čo nás pripraví, zlato, rúcho a kolírium. Preto je to posolstvo tak kľúčové a tak dôležité. Preto aj my v cirkvi, ako sa tam nás chce, aby sme sa rozhádali, aby sme boli nejednotní, aby sme proste sa videli, ako jedni sú dokonalí, druhý dokonalejší, tretí ešte dokonalejší. Áno? A on je rád. On je rád. Čo spraviť? Ako sa ideme proti tomu brániť? Vidíte, Satan, jak čítame, drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať. Dnes je ten ohromný zápas, dnes je ten boj, on bojuje, my to cítime. V rodinách, v zamestnaní, v cirkvi, v zboroch, všade to cítime. Útok draka. Ako sa ideme voči tomu brániť? Dovolíme, aby nám rozbil rodiny, aby nám rozbil zbory, aby nám rozbil priateľstva, všetko. Dovolíme mu to? Je len na nás. Záleží. Triebenie, ktoré príde, ktoré má prísť, ktoré už my žijeme vlastne v tej dobe, kedy sa každý zaraďuje niekde voči tomu hlasu Ducha Svätého. Niekde sa posúvame stále, každým dňom. My ho nemusíme urýchlovať. Tých urýchlovačov triebenia je oveľa viac, než si budeme predstaviť. Ale to, čo je dôležité, mať 100% istotu, že v tej mojej nádobke je dostatok oleja.
aj pre také chvíle, ktorých hrôzu a ťažkosti dnes neviem predstaviť. Keď by nám Pán Boh bol milostivý, aby sme si uvedomili, že toto posolstvo Pán Boh nám zveril nie len kvôli nám, ale kvôli tomuto svetu. Viete, koľko ľudí okolo nás žije a nemajú ani tušenia, že takéto pravdy existujú? Vôbec ich to ani nenapadne, že niekto, že tu môže byť ľud, ktorý takéto informácie dostal. Ale oboznámení budú, jak to čítame v tom zjavení, oboznámení s tým budú, až keď budú vidieť toho anjela letiaceho prostriedkom neba. Keď budú vidieť na nás, že tým žijeme, že nielen, že to učíme, ale že tomu veríme. Áno. Presne tak, pretože ten obraz Ježiša bude jediný, ktorým sa oni stretnú len cez nás. Iný obraz nebudú vidieť. No, my hovoríme o tom, že, tá, keď, že ten anjel, to hovoríme o tom, o tých finálnych udalostiach, o tom závere, ktoré sú pred nami. Áno? To znamená, že to sa týka, možná, že my nevieme, preto neurčujeme dátum, lebo nevieme, kedy tie finálne udalosti sa rýchlo zosypú. Áno. Možná, že nebudeme žiť, možná, že budeme všetci žiť. Nevieme. Pán nám nezjavil dátum a deň, hodinu svojho príchodu. Ale tí, ktorí budú žiť, budú tí, ktorí na tej ceste posvetenia a odovzdania museli dôjsť oveľa ďalej, než tí, ktorí pomreli pred nimi. Pretože Pán prichádza. Áno. Tam, prosím vás, tam nebude o... Neviem, či ste videli film Apoštol Pavel, teraz pred tom to išlo. Jedna scéna. Ten lekár bol zhodený do väzenia, mal byť daný do arény, tam, kde žrali levy a zaživa ich pálili. A teraz tam boli matky, deti, otcovia, sedeli v tej a čakali, kedy sa otvoria brány toho Kolosea a oni tam behnú. A teraz prišiel tam ten lekár a on ich mal pripraviť na smrť. Myslíte si, že oni sa hádali o tom, že či je dôležitá ordinácia alebo nie? Alebo že či majú jesť meso a nemajú jesť meso? Mali iné problémy. A toto je to, čo aj sestra Letová píše. V tom závere bude ten Boží ľud mať iné problémy. Bude absolútne jednotný, pretože idú na smrť. Áno? Tak ako v tom filme ste mohli vidieť, jak ich pripravuje, hovorí. Pripravili ich tak, že to je len brána. Áno, musíte tou bránou prejsť proste. Nedá sa tej bráne vyhnúť. Ale oni boli pripravení proste. Vedeli, že to bude len kratučka a potom majú večnosť. Že na čo je upriamený ten pohľad? A ten Boží ľud bude mať pohľad upriamený na Ježiša. Ale nie na tie ohromné problémy a ťažkosti. On o nich bude vedieť. Preto tie informácie sú dôležité, pretože Pán Boh nám ich zveril. Ale nezveril nám ich len kvôli tomu, aby my sme ich vedeli. Ale aby my sme sa mohli o ne podeliť s Božím ľudom, ktorý je v Babylone, vo väzení, ktorý bude v tom Babylone uväznený. Pre nich tieto informácie budú mať hodnotu zlata. Pretože oni ani netušili, že niekto mal informácie o tých posledných udalostiach. Áno. A je zaujímavé, viete, že tento Boží ľud, ktorý žije v Babylone, ktorý bude teda v tom Babylone uväznený, je Boží ľud, ktorý si kúpil zlato, biele rúcho, aj kolírium. Ale a sestra Letová píše, väzby k deťom, k rodičom, k strach o zamestnanie, o priateľov, ich tam väznili, držali. A ona píše, toto všetko padne. Áno? To všetko padne potom. Pretože majú rúcho, majú kolírium, majú zlato, idú von odtiaľ. Áno? Pretože svoj život nebudú pokladať za tak dôležitý. Dnes je pre nás absolútne kľúčové, aby sme aj my v cirkvi boli tí, ktorí majú istotu, že majú zlato, rúcho a kolírium. A že toto zlato, rúcho a kolírium ponúkajú aj Božiemu ľudu, kdekoľvek sa nachádza. To je to, čo nás pripraví. A keď prídu, viete, dnes, keď hovoríte o sobote, a Boží ľud môže byť v rôznych cirkvách, tak oni nechápu. Hovoria, v čom je problém, aký je rozdiel medzi... Dobre, je to napísané, to je odpočinok, to je siedmy, a kto vie, ak to je s tým. Dnes to vôbec nechápu. Ale v okamžiku, kedy oni budú nútení zákonom niečo také robiť,
tak sa im otvoria oči. Proste tam nebudete musieť nejak veľa vysvetľovať. Tie okolnosti budú tak, akoby jasné a desivé, že tí ľudia pochopia raz, dva. Len problém bude v tom, či budem pripravený, alebo nie. Tragédia Laodiceje je 50 na 50. Sestra to hovorí, že to je zvlášť adventná cirkev. Zvlášť sa to týka adventistov. Laodicea. A ak my by sme mali ísť prvý, druhý, tak to je desivé počítanie. No veď to hovorím. To hovorím, že keby sme mali byť počítaní, že prvý, druhý, tak to je hrozné. Preto dnes to posolstvo nie je, že my robíme to triebenie, ale dnes vedieme, aby každý spravil maximum preto, aby mal zlato, mal rúcha, mal kolíriu. To je to, čo nás musí zjednocovať. Ak Duch Svätý nezjednotí, na málo čom sa zjednotíme. Preto aj jednota ako dôsledok pôsobenia Ducha Svätého, ako jeho ovoci, ako niečo, čo on dal, je to, o čo by sme mali usilovať. Ostatné veci prídu, či chceme, či nechceme. Kedy? Modlíme sa len o to, aby sme boli pripravení, keď to príde. A aby sme aj tých, ktorých nám Pán Boh zveril, dokázali na to pripraviť. Amen.